Ahojte, sme na preteku Pasienský Kapor. Je to malá, krásna, divoká voda, hneď kúsok vedľa Kráľovej. Je to pretek na 70 hodín, čo nás veľmi teší, tak sme aj sponzorom tohto preteku. Je tu 21 tímov a včera vlastne sa ten pretek začal. Podarilo sa nám vylosovať miesto číslo 8. Je to miesto dobré, ale veľmi ťažké. Máme tu veľa lekien. Ťažko sa stadiaľ tie ryby ťahajú, ale bojujeme, snažíme sa. Niečo sa nám podarilo, ale o tom už vám viac povie Tompa. Tak ahojte, podarilo sa nám krásny šupináč o váhe 12 kg. Boj bol proste natvrdo, netrvalo to nejako dlho, ale zdolali sme ho. A už mám rybu. Ja mám rybu. No vidíte, aj takáto je rybačka tu na pasienku. Nepodarilo sa nám ďalšieho kapra zdolať, alebo respektíve vyťahnuť z tých lekien. Ale bojujeme ďalej a veríme tomu, že do úspešného konca. Po včerajšom dni, keďže som nemal celý deň záber, zmenil som celú taktiku. Začal som to situovať čisto do lekien. Dneska ráno mi prišli 3 ryby, bohužiaľ som ich nezdolal. Voda momentálne, na ktorej sa nachádzame, sme v hĺbke od 1,5 do 1,8 metra, je silne zaleknená a ešte popri tomto máme sťažené tým, že tam máme strašne veľa konárov. Týmto pádom je toto miesto ťažké na rybolov, ale bojujeme ďalej. Po včerajšom úpeku dnes prišla radikálna zmena počasia. Zamračilo sa, od rána nám prší, momentálne trošku prestalo, čo s rybou slušne pohlo. Tak veríme, že do nedele, do 10. kedy končí pretek, túto vodu úspešne zdoláme a prinesieme domov nejaký dobrý výsledok. Dobré ránko, priatelia. Máme nedeľu 6 hodín ráno, 4 hodiny do konca preteku. Pokúsim sa vám zhrnúť tak v rýchlosti, čo sa nám vlastne podarilo od včera. Včera ráno o 6:30 zhruba prišiel veľmi razantný záber, ktorý sme bohužiaľ nedokázali včas zachytiť a premeniť. Ale o 7 prišla druhá šanca. Tam Tompa vytiahol krásneho kaprika cez 7 kg, čo sme pripísali druhé body. Potom sa vyzdvihol dosť veľký silný narazový vietor, že tú rybu trošku rozhýbe, že nám to pomôže. Opak bol pravdou, ryba sa zastavila na celý deň, až keď sa vietor utíšil. Večer o 7 prišiel konečný záber aj Richimu, vyťahol malého, ale krásneho kaprika o váhe 5,8 kg. Čo sme vlastne, týmto kaprikom sme doplnili celú tabuľku, čo bol náš hlavný cieľ. A už sme boli takí trošku kľudnejší, pripravili sme sa na noc, zakrmili sme a čakali sme, čo sa bude diať. Táto noc bola taká najplodnejšia z týchto ostatných, ktoré sme tu zažili. Prišiel prvý kaprík okolo 2. Ten mal 5,8 kg, čiže ten nám nepomohol.
ale potom o tretej prišiel ďalší. Tompa vytiahol cez 7 kg kapra, takže sme dokázali aj prepísať jednu rybu zhruba o 1,5 kg, čo nám zásadne nepomôže, ale bolo to super. Tak o 5 ráno sme spravili taký špeciálny zákrm, ako sme sa pokúsili dostať tú rybu z tých lekien, vyťahnuť ju von, aby sme ho mohli skúšať odchytať. Uvidíme, či sa nám to podarí. Ak áno, dozviete sa to, ak nie, tak sa vidíme na záverečnom ceremoniáli. Tak, ako môžete vidieť, nakoniec ten pretek dopadol celkom dobre. Na to, že sme si vylosovali aj podľa organizátorov najťažšie miesto na jazere, sme nakoniec vyťažili veľmi slušný výsledok. Za mňa môžem povedať, že sme makali na 100%, s čím sme veľmi spokojní, a poprosím Tomáša, aby zhodnotil ďalej. Tak na to, že to bolo najťažšie miesto na jazere, sa nám podarilo hneď prvý deň chytiť najväčšiu rybu dňa, takže z toho sme spokojní. Niečo sa pochytalo, niečo sa podarilo vypnúť tej rybe, takže, ale za celý pretek spokojnosť veľká. Ako môžete vidieť, ceny máme v ruke a touto stranou by som sa chcel poďakovať všetkým kamarádom, všetkým fanúšikom a hlavne tým návštevám, čo nás prišli podporiť. Ďakujeme. Bolo to super, bolo to náročné, bolo to super, zažili sme všetky druhy počasia. S cenami sme ani nerátali, že by sme sa mohli takto umiestniť, takže za nás super. Všetkým vám ďakujeme za podporu, za návštevy, bolo vás fakt, že veľa, čo nás ako veľmi teší. Musíme kúpiť veľa stoličiek ďalších, takže ďakujeme a tešíme sa ďalej. Ahojte. Čaute. Čaute. Chlapci, konec nám je. Toto je masaker.